Krásne ráno, pozdravujem vás z Viedne. Prišiel mi impuls, povedala som si, budem to s vami zdieľať. Tí, ktorí ma nepoznajú, volám sa Elena Petrus, som mentorka a psychologická poradkyňa pre ženy s emočným prejedaním, food noise, cravingy. Je to aj moja lekcia, preto sa považujem za expertku v tejto téme. Takže ten impuls je emočné prejedanie, môžeme nazvať, že je to tiež závislosť na jedle, v zmysle závislosť na tej situácii, ako ti jedlo rýchlo uvoľní tvoju emočnú bolesť, tlak. A kým začneš riešiť jedlo, chcem ťa pozvať, aby si sa pozrela na všetky oblasti tvojho života. Financie, zdravie, partnerstvo, tvoj život, tvoje poslanie, kde máš tlak, kde si nahováraš, že je to predsa v poriadku, nie je to až také zlé, pretože tá závislosť, alebo respektíve nahováranie si niečoho spôsobuje vnútri v tebe tlak. Niečo v tebe vie, že to, čo si nahováraš, nie je až tak košer, nie je až také pravdivé, nie pre tvoj život. Možno pre spoločnosť, možno pre tvoju rodinu, ale ak to nie je pravdivé pre teba, tak bude vznikať tlak, ktorý budeš zajedať. Takže pozri sa na všetky tieto oblasti svojho života, ako to máš, kde stojíš, či si tam, kde by si chcela, tak. A či si tam. Alebo si hovoríš, veď to nie je až také zlé. Kompromis je vždy lepšie ako konflikt, ale paradoxne to emočné prejedanie ti bude vždy ukazovať, že niekde niečo si nahováraš, čo nie je tvoje. Budem robiť 2. októbra workshop, kde sa pozrieme na tie cravingy, pozrieme sa na niektoré oblasti tvojho života, ktoré proste všetko s tým súvisí. To nie je len zlý návyk, nie je to len pocit, že si lúzer, že nemáš dosť pevnú vôľu, že si nedisciplinovaná. A bolo by to len veľmi jednoduché, keby stačilo urobiť 10 krokov a ty budeš správne jesť a správne fungovať v živote, v ktorom ťa v podstate to emočné prejedanie vyrušuje. Že keby tu nebolo, tak by to bolo v podstate ideálne, ale je to